Ahojte, volám sa Habsburg a vítam vás pri mojej ďalšej knižnej recenzii. Dneska si ukážeme knihu Malý Mikuláš, v ktorej napríklad hlavná postava Mikuláš rozbila ružovú vázu. Alebo jeho najlepšieho kamaráta vylúčili zo školy. To nechcete zažiť. A tiež sa na jednej prestávke bil a na druhej zostal celý zvyšok triedy po škole. Pričom on s tým, s ktorým sa bil a s učiteľkyným miláčikom po škole nezostal. Príbeh sa odohráva v rokoch 1962 až 1965. Prečítame si nejakú ukážku. Stalo sa čosi strašné. Aurela vylúčili zo školy. Prihodilo sa to počas veľkej prestávky. Boli sme na dvore a hrali sme vybíjanú. Hrá sa tak, že ten, kto má loptu, sa snaží silno trafiť spoluhráča, ten sa rozplače a potom zastriafa loptou on. Je to super. Nehral iba Kazimír, lebo chýbal, Alojz, ktorý si vždy cez prestávku opakuje učivo, a Aurel, pretože jedol posledný predpoludňajší lekvárový chlieb. Aurel si najväčší lekvárový chlieb vždy necháva na veľkú prestávku, lebo vtedy má viac času. Vybíjal Hugo. To je zriedkavosť. Hugo je totiž veľmi silný a preto sa snažíme netrafiť ho, aby nedostal loptu, lebo keď on niekoho trafí, strašne to bolí. Hugo práve zamieril na Lotara, ten sa hodil na zem a rukami si chránil hlavu. Lopta preletela ponad neho a bác, stresla do chrbta Aurela, ktorému vyletel z ruky chlieb a capol lekvárovou stranou na zem. Aurela to najedovalo, celý očervenel a začal vrieskať. Na to pribehol Bujon, to je náš vychovávateľ, aby zistil, čo sa deje. Nezbadal lekvárový chlieb, pošmykol sa na ňu a skoro sa natiahol. Dal celú to panku od lekváru a očividne ho to dosť prekvapilo. Aurel zúril, rozháďal sa rukami a zjapal. Do parova nemôžete máme pozorkom vstúpať, to je otrasné! Bol fakt strašne naštvaný. Aj Bujon bol poriadne nazlostený. Pozri sa mi do očí! Čo si tam povedal? Povedal som, že do parova nebudete vstúpať po mojom chlebe! Potom pán Parimucha zazvonil na koniec prestávky. Pán Parimucha je náš nový vychovávateľ, ktorému sme zatiaľ nestihli vymyslieť nejakú vtipnú prezývku. Vošli sme do triedy, ale Aurel sa stále nevracal. Aj učiteľka sa čudovala. A kde je Aurel? Pýtala sa nás. Všetci sme sa jej chystali odpovedať, keď sa otvorili dvere a vošiel riaditeľ s Aurelom a Bujonom. Vstať! Kázala učiteľka. Sadnúť! Kázal riaditeľ. Riaditeľ vyzeral nahnevane. Milé deti, váš spolužiak sa správal neuveriteľne hrubo k pánovi Dubónovi. Na takú drzosť a taký nedostatok úcty voči nadriadenému a voči staršej osobe neexistuje ospravedlnenie. Preto bude váš spolužiak vylúčený zo školy. A keď sa v budúcnosti nepolepší, skončí vo väzení, lebo to je nevyhnutný osud všetkých bezočivých nevychovancov. Nech je vám odstrašujúcim príkladom! Čo si myslíte? Ako bude pokračovať kniha? Viac sa dozviete v ďalších pokračovaniach tejto knihy, ktoré mám tu vedľa seba. Malý Mikuláš, prázdniny Malého Mikuláša, Malý Mikuláš a kamaráti, problémy Malého Mikuláša, Malý Mikuláš zasa vystraja, Malý Mikuláš cestuje, Malý Mikuláš a jeho susedia. A preskočil som druhú časť tejto knihy, Mikulášove prestávky. Máte aj vy radi prestávky? Ak áno, pokojne mi to napíšte do komentárov. Toto sú všetky diely zo série a ďalšie pokračovania už nebudú, vysoko pravdepodobne, lebo René Goscinny umrel 5. novembra 1975. Ilustrátor Sempe umrel 11. augusta 2022. Tieto knihy sú pôvodne z francúzskeho originálu Le Petit Nicolas. Po francúzsky neviem, originál som nečítal. Keď viete po francúzsky, môžete si prečítať francúzsky originál. Toto bolo z tejto recenzie všetko a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšej recenzii.